Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného takého kratšieho videa. Pred sebou mám pár maličkostí, ktoré som si posledne objednal. Sú to veci, ktoré využijem najmä v dielni a pri práci s drevom, ako aj s pokosovou pílou, ale to si všetko ukážeme. Nebudem vám hovoriť, odkiaľ som to objednával, aby sme zachovali pokoj. Takže ak náhodou niekto bude mať záujem alebo by chcel vedieť, odkiaľ som to objednal, tak mi napíšte na urblikovci@gmail.com a ja by som vám následne poslal link, skadiaľ som to objednal. Nie je to žiadna platená spolupráca, tak poďme si jednotlivé tie veci pozrieť, lebo sú to podľa mňa veľmi šikovné veci a dúfam, že aj funkčné. Prvá položka, ktorou začneme, bude sada týchto Torxových bytov, ktoré som objednal za euro 50. Sú tam veľkosti od T7 po T40, dokopy 10 kusov. Objednal som ich z toho dôvodu, že na tom obrázku sa mi zdalo, že vyzerajú presne tak isto, ako som objednával pred 2 rokmi byty zo slovenského e-shopu, akurát, že boli obrandované so značkou toho e-shopu, ináč vyzerajú presne tak isto. Ja som pomocou tých bytov postavil celú chatku na kolesách, tak verím, že to budú tie isté byty a že mi pomôžu tak, ako mi pomohli tie predošlé byty. Tak môžeme sa k ním v priebehu roka vrátiť, lebo u mňa budú dosť veľmi využívané. Tak si myslím, že za euro 50 sada 10 bytov dobrá kúpa. Poďme na druhú položku, ktorá ma vyšla na 2,20 €. Takže idem postupne od tej najnižšej položky po tú najvyššiu. A je to takáto ceruska. Dúfam, že to dobre preostrí. Ceruska na značenie na drevo, keď budete rezať, tak si potrebujete poznačiť. Viete si to pekne dať. Takto tu by sa to malo dať aj naostriť, čiže toto keď si odkrútim, tak tu je strúhatko, čím si viem naostriť jednoducho hrot. Za 2,50 boli dve takéto cerusky, s tým, že jednu už mám na chatke, už s ňou pracujem. Potom boli ešte dva takéto náhradné obaly a náhradné tuhy. Tu ich je 2, 4, 6 čiernych, tu sú ďalšie dve čierne, čiže dokopy 8 čiernych, 2 žlté a 2 červené. Tak takto, ako to bolo, za 2,50 plus jednu takúto kompletnú, už mám hore na chatke, už ju používam, tak za 2,50. Mal som obrovský problém, ste mohli vidieť, že pri videách som veľakrát používal pero, lebo tie cerusky sa mi nejako strácajú. Dúfam, že toto sa mi strácať už nebude. Dá sa to jednoducho ostrúhať. Takto si to jednoducho vyberiem. Čiže podľa mňa už to asi stále to nezasunie, musím ísť z vrchu. A tým, že tam je toľko náhradných túh, tak sa mi to veľmi páčilo. Takže za mňa za 2,50 takáto sada, myslím, že za rok to určite nevypíšem. Takže 2,50 stolárska alebo tesárska ceruska. A poďme na ďalšiu vec. Teraz trošku preskočím, lebo táto položka, ktorú si predstavím ako poslednú, stála asi 6 €, ale idem na 11 eurovú položku, ktorou je tesársky uholník. Verím, že si ho pamätáte, sme si ho predstavovali asi pred rokom alebo pred 2 rokmi. Je to veľmi dobrý pomocník, ja som s tesárskym uholníkom veľmi spokojný, pomáha mi pri rezaní pomocou kotúčovej píly, kde si viem pekne spraviť pekný 90 stupňový rez, rovnako aj uhlomer je dobrý, za mňa spokojnosť. Toto je môj predošlý, ten ma vyšiel na 22 €, ten som kupoval zo slovenského e-shopu. Tento je o čosi tenší, môžete sa pozrieť na porovnanie, čiže vidno, že je tu podstatne
použitého menej materiálu. Tu môže byť hrúbka nejaké 2-3 mm. Tuto ide na 4 mm, ale zoberiem rovno meter, to porovnáme. Takže tento, čo som kupoval na Slovensku za 22 €, tak má hrúbku 4 mm a tento, ktorý som si posledne objednal, má hrúbku 3 mm. Čiže o milimeter je použitého menej materiálu a dá sa povedať, že je o polovicu lacnejší, ale je pevný. Jediné, čo mi tu prekáža, tak dosť sú ostré tie hrany oproti tomuto, ktorý už možno tie hrany majú čo to za sebou, ale tu na tomto tesárskom uholníku sú tie hrany o dosť ostrejšie, ale dá sa to pekne aspoň tú vrchnú stranu trošku prebehnúť šmrglíkom, nech to není také ostré. Ale za mňa veľmi dobrá vec, tesársky uholník, keď som ho videl za 11 €, potrebujem mať dva, jeden mať stále v dielni, lebo potom jeden si zabudnem na chatke, potom doma nemám s čím robiť, takže jeden si chcem nechať stále, nech je v dielni a druhý budem používať, keď budem mať nejaké tie výjazdy. Takže tesársky uholník, či sú správne uhly, to si môžeme ukázať časom, ale myslím, že to bude presne to isté. Čo mi možno chýba, tak pri tomto drahšom, tu mám toto vybratie, to som veľmi často využíval. Tu napríklad to vybratie nie je, ale aj tak o polovicu je lacnejší a o milimeter je tenší. Takže tesársky uholník určite každému z vás odporúčam. A poďme na poslednú položku, ktorú som vám spomínal, že stála 6 €. Je to digitálny uhlomer, je tam vnútri asi gyroskop a vám ukazuje uhol náklonu. Objednal som si to z toho dôvodu, aby som si vedel na pokosovej píle nastaviť presne uhly. Môžeme si to aj vyskúšať, takže donesem sem pokosovú pílu a vyskúšame si nastaviť uhol pomocou tohto pomocníka. Máme tu zo spodnej strany magnety, idú tam 2 alebo 3 tužkové baterky, 2 Ačkové, ja vám to hneď pozriem, nie je tu napísané, takže to otvorím. 2-3 Ačkové baterky tam idú dovnútra a poďme si ukázať, čo toto dokáže a ako to viem v dielni využiť. Pokosovú pílu už mám na stole, tu mám pracovný stôl pokosovej píly a poďme si ukázať, ako to chcem používať. Môžete vidieť, že teraz tu mám náklon 0,63, čo môže byť spôsobené aj s tým, že nemám pekne stôl v rovine, ale ja si to viem vynulovať. Čiže teraz tu mám 0,00 a chcem si nastaviť pekne úhol na pokosovej píle. Čo sa robí vzadu, určite ste video o tom videli, už som sa tomu venoval, ako nastaviť správne úhol na pokosovej píle, aj pomocou vinklov, ale takto to bude o mnoho presnejšie. Ja som veľmi vzadu, takže dať si hlavne do roviny, pozriem sa, znovu to vynulujem. Tak mám tam 0,01, čo je úplne malinká odchýlka. A ja keď si teraz posuniem pokosovú pílu a priložím si takto k kotúču, tak môžete vidieť, že mám tam 89,54 stupňa a ja si teraz viem pekne nastaviť na presne 90 stupňov. Môžem si to rovno aj urobiť a 89,96. Myslím, že takto úplne stačí, zafixujem a mám tento rezný uhol nastavený. Tie rezné uhly, aby boli správne nastavené na tej pokosovej píle, je veľmi dôležité. A teraz môžete vidieť, že mám pekne 90 stupňov. Čiže viem, že keď som tu vzadu na tomto doraze, tak som na 90 stupňoch. Tak kvôli tomuto je to podľa mňa lepšie, jednoduchšie a rýchlejšie nastavenie pokosovej píly, ako hľadať pomocou vinkla pravý úhol, či vám to správne reže.
Takže podľa mňa toto bude dobre využiteľné. Škoda, že sa to nedá nastaviť aj na tento 45 stupňový uhol, ale ten už máme nastavený, dá sa povedať, od výroby a môžete si ho po prípade kontrolovať. Ten sa už dá ľahšie kontrolovať, lebo keď si priložím takto, mám tu väčšiu plochu, tak viem si skontrolovať aj takto. Tak milí priatelia, predstavil som vám pár maličkostí, ktoré som si objednal do dielne a ktoré verím, že budú naplno využívané. Najviac sa priznám, že sa teším z ceruzky, lebo to bol väčší problém, tak dúfam, že na tieto si budem dávať pozor a budem ich strážiť ako oko v hlave. Rovnako som zvedavý aj na životnosť týchto bitov, ktoré stáli, ako som spomínal, euro 50. A čo sa týka toho tesárskeho uholníka, tak tá nižšia cena sa odkadlila na spracovaní, čiže menej materiálu oproti tomu drahšiemu tesárskému uholníku, ktorý som doposiaľ používal. Takže o milimeter tenší a o polovicu lacnejší. Takže ak náhodou niekto chcete, tak mi napíšte e-mail urblikovci@gmail.com, ja by som vám poslal po prípade linky. Ja takéto veci objednávam iba keď sú v akcii, lebo neviem, keď to nie je v akcii, tak stojí toto možno 5 eur. Bity stáli, keď neboli v akcii, asi 4 eurá a tento merač stál, tuším, po novom 11 eur, keď som ho pozeral. A uholník išiel z 11 eur na 12 eur. Ja som spokojný. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak budem rád, keď dáte like na toto video. Ak nie odoberiete náš kanál, tak kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.